Rusiny majú už 31 rokів свій літературний кодифікований язик. Славносна кодифікація русинського язика се odbyла 27 января roku 1995 v hlavním meste Slovenskej republiky v Bratislavi. Святочно deklarujeme, že počínaючи dnešním dňom náš rusinský jazyk vyhološujeme za jazyk normatívny, za jazyk kodifikovaný. Od toho času, že my, Rusiny, môžeme oficiálno i slobodno chosnovati náš materinský rusinský jazyk jak v školství, v cerkvi aj v ostatní sféry. Budeme hodne sa k ľuďom prihovoriť jazykom, ktorý už má svoju spisovnú formu. Už nebudeme musieť hľadať slova alebo forma, jak osloviť našich vyrujúcich. Medzi hlavných kodifikátorov literatúrneho rusinského jazyka patriat docent Jabur i docent Paňko. Najžije náš materinský rusinský jazyk ši dlhé roky i celý rusinský národ. Mnohaja i blahaj elita všetkým Rusinom.